Dnes 15. december 2015. Štartovací výstrel k spoločnému Cashback Card programu. HC Slovan Bratislava je jeden z najstarších a najúspešnejších hotelových klubov v krajine. Odkedy je Slovensko samostatnou nezávislou republikou, získali majstrovský titul už 8-krát. V priebehu tlačovej konferencie v Doubletree by Hilton v Bratislave bol verejnosti predstavený spoločný HC Slovan Cashback Card program operated by Lioness. Účastníci programu môžu využívať atraktívne výhody pri nakupovaní u množstva obchodných partnerov po celom svete. Je to z hľadiska kategórie partnerov momentálna 2-3, to znamená, že to je absolútny top partner, ktorému sme navyše zapožičali jednu z najcennejších marketingových pozícií klubu, to znamená prednú stranu nášho hráčskeho dresa a mužstva. A samozrejme prostredníctvom projektu HC Slovan Cashback Card sa obchodné mená Slovana a Lioness dostanú do niekoľko 10 000 peňaženiek fanúšikov Slovana. Tak my sme veľmi radi tejto kooperácii a pomôže nám to úspešne pôsobiť tejto náročnej súťaži a sme veľmi vďační za tohto zlatého partnera, ktorý nám bude pomáhať v dosiahnutí našich cieľov športových a samozrejme pre našich fanúškov uľahčí klubovou kartou zápasy a výhody, ktoré z toho plynú. Jedna karta, veľa výhod. Jadrom spolupráce je spoločná karta výhod HC Slovan Cashback Card. Majitelia tejto karty získavajú až do 5% cashback a shopping points z každého nákupu u viac než 50 000 Lioness partnerských spoločností na celom svete. Áno, určite áno. A tieto čísla nám samozrejme za ostatné dni veľmi rastú. Takže veríme, že naozaj karta, ktorá bude pre svoju dennú spotrebu, nájde svoje miesto aj u našich zákazníkov, aj u našich obchodných partnerov. Fanúšikovia HC Slovan získavajú výhody pri nakupovaní a podporujú úspešné účinkovanie HC Slovan v Bratislava, prestížnej KHL a ďalší rozvoj jeho detských tímov. Až 1% sumy za nákup sa automaticky použije na podporu vášho obľúbeného klubu. Kartu spustíme začiatkom roka 2016. Dohoda je, že z každej našej vernostnej karty, ktorá bude vydaná v logotype Slovana Bratislava, 1% bude nabiehať na účet Slovana Bratislava a táto suma, alebo promovaná táto suma bude ako podpora zotrvania Slovana Bratislava v tak náročnej súťaži, ako kontinentálna hokejová liga je. Fanúšikovia a členovia budú hlasovať a rozhodnú o dizajne HC Slovan Cashback Card. Do 10. januára 2016 majú čas, aby zahlasovali za niektorý z dizajnov na stránke cashback.hcslovan.sk. Zároveň si môžu predbežne rezervovať kartu.